Takže čaute ľudia, ja vás vítam u mojho ďalšieho videa, no a dneska si ukážeme tú najhoršiu basku, čo môžete postaviť na Bedwarse. Nezabudnite dať like a odber a my ideme na to. Práve nám zničili posteľ, takže to sa hodí. No vlastne teda nehodí, lebo je to najhoršia baska. OK, treba voda a veľa blokov a nejaké vybavenie. Všetci asi viete, že Bedwars je na ostrovoch, to už sa stačí pozrieť iba takto a už viete, že to je ostrov. Takže ja si musím pohnúť, lebo by ma zabili typci. Ja vám to tu chcem ukázať. Krok číslo 1. Pustíte vodu. Keď máte, necháte ju tiecť a potom sa spustíte. Potom čakáte, kým sa posledný blok minie a začnete stavať. Pardon, treba nožnice k tomu. Pozor, musíte vyjsť rýchlo, aby ste sa nezatusili. Ja mám našťastie 3 jablka, takže je to u mňa v pohode. Musíte sa pred týmto veľmi uchrániť. Tak, tu si dáte blok, túto vodu zastavíte, teraz vám tečie úplne dole a vy ste tunak. Ste vlastne pod celým ostrovom, nebojte sa, za toto není žiaden trest. Ale nezabudnite to vykopať ako ja. Takže toto je treba a OK, toto máme. Dobre, skoro som sa podkopal. Dobre, rovte to radšej za tým ostrovom, lebo potom typci zistia, že proste vás uvidia a no, je s vami koniec. Ako napríklad teraz, takže toto je na nej úplne, že fakticky hrozné. Kamo, k tomu to zabil nejaký líru. Tak a teraz už viete, že toto nemáte používať. Dajte like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čus!